My v Doneri, keďže pracujeme s oknami, dverami, žalúziami, tienením, pergolami a tak ďalej, garážové brány, tak máme dosť veľkú konkurenciu tu na Slovensku a oveľa viac aj tuto v Trenčíne, ale nájdete nás na Železničnej ulici, kľudne prídete. No a ako sa my vieme oknári odlíšiť od tých druhých, pretože nemáme nejaký inovatívny produkt, kde by bolo 10 komôr, kde by bolo sklo, 5 sklo, takto hrubé, hej, že by sme vedeli dodávať. Ale my ideme skôr tým prozákazníckym štýlom. S tým, že vieme vlastne dodať zákazníkovi napríklad to, že pred koncom záruky my zákazníkovi nie po 2 rokoch, ale ešte predtým, ako skončí záruka, zavoláme zákazníkovi, že mu prídeme doštelovať okná a na ďalší pokoj minimálne na rok až 2. Takže takto postupne sa vieme aj my, oknári, verím, že aj vy sa nejako viete odlíšiť. Môžete mi napísať, že ako to robíte vy a môžeme sa navzájom inšpirovať. Ale treba možno vytvoriť nie nejaký inovatívny produkt, ale niečo, čo tu je, čo tu dobre funguje, čo je tu zabehnuté, ale dať tomu zákazníkovi hodnotu aj v niečom inom, nielen v produkte. Zaujíma ma váš názor, zaujímajú ma vaše ťahy na zákazníkov.